Mobilná ľadová plocha na námestí Slobody v Prievidzi sa teší veľkému záujmu korčuliarov. Dobrou správou je, že jej prevádzku samospráva predĺží. Je to vďaka aj klimatickým podmienkam, ktoré určite k tomu prispeli, udreli silné mrazy, takže pokračujeme s prevádzkou klziska, rovnako budú dostupné aj stánky s občerstvením, ktoré môžu využiť na zahriatie a teda na nejaké malé drobné občerstvenie. Treba povedať, že však není to len o tej zime, samozrejme vstupujú do toho aj iné prevádzkové náklady, vždy máme aj také otázky a prečo ešte nie dlhšie, takže musíme aj my trošku racionálne si zvážiť, koľko stojí prevádzka, sú tam aj personálne náklady, aj samozrejme nejaké energie, takže sme sa rozhodli predĺžiť až do 18. januára. Mobilná ľadová plocha je v prevádzke každý deň od 8. do 21. hodiny. Úprava ľadu prebieha každý deň od 14:30 do 15:30 a následne po 21. hodine, aby bolo klzisko pripravené na ďalší deň. Som za to veľmi vďačný, že niekedy sa nemusím ísť ďalej, lebo tu blízko bývam a že to je prístupné všetkým ľuďom. Ako sa tu korčuluje? Veľmi dobre, som rád, že to tu je od rána až do večera otvorené a že tú plochu upravujú. Myslím si, že momentálne celkom dobre, ale býva to horšie, keď je tu veľa ľudí, že ten ľad býva popraskaný, ale to je asi také normálne. Takže je to dobrý počin, že to sem dali? Určite áno, sme za to veľmi vďační. Súbežne s prevádzkou klziska na námestí fungovalo aj rozšírené verejné korčulovanie na zimnom štadióne. Napriek tomu je mobilná ľadová plocha vyhľadávaným miestom rekreačného športovania. Na ploche vidieť malé deti, mladých i starších. Korčulovať sa do Prievidze chodia aj obyvatelia z iných miest a obcí regiónu. Mali sme aj spätné väzby z ostatných okolitých obcí a miest, že využívali radi klzisko. Samozrejme vieme, že aj na dedinách si vedia spraviť takéto klziska, ale o to viac sa tešíme, že prišli do Prievidze a užili si aj trošku sviatočnú atmosféru, ktoré stále robia aj osvetlenie.